Ahoj, staň sa lídrom vidieka. Na strednej odbornej škole v Pruskom ťa pripravíme na úspešné podnikanie v srdci poľnohospodárstva. Naučíš sa, ako rozvíjať vidiek, zakladať vlastný biznis, využívať moderné technológie a podporovať udržateľný rozvoj svojho regiónu. Získaj vedomosti z oblasti podnikania, ekonomiky, manažmentu cestovného ruchu, hotelových služieb, agropodnikania, rastlinnej a živočíšnej výroby, poľnohospodárstva a ekológie. V našom odbore Podnikateľ pro rozvoj vidieka máme aj predmet včelárstvo. Získaš odborné vedomosti, praktické skúsenosti, naučí sa pracovať so včelami v srdci školského areálu, spoznaj tajomstvá včelieho medu a včelých produktov. Naša odborná prax nie je len o teórii, trávime čas na podnikoch, pri hovädzom dobytku a v dojárni. Staráme sa aj o kone. Chodíme aj na hotel, kde sa učíme, ako obsluhovať za barom, presierať a upratovať hosťom izby. Pracujeme v školskom areáli, striháme ovocné stromy, sadíme rastliny a zveľaďujeme okolie. A keď počasie nepraje, venovať sa teórii nám neprekáža. Každý deň sa učíme niečo nové, čo využijeme v praxi. Študenti Strednej odbornej školy Pruskej majú jedinečnú príležitosť získať cenné skúsenosti aj v zahraničí. V rámci programu Erasmus+ spoznávajú nové krajiny, kultúru aj moderné prístupy k poľnohospodárstvu a podnikaniu na vidieku. Táto skúsenosť nám prináša odborný rast, samostatnosť, jazykové zručnosti a nové priateľstvá naprieč Európou. Erasmus+ nie je len o cestovaní, je o rozvoji, praxi a budúcnosti našich študentov. Študenti Strednej odbornej školy Pruskej majú jedinečnú príležitosť získať cenné skúsenosti aj v zahraničí. V rámci programu Erasmus+ spoznávajú nové krajiny, kultúru aj moderné prístupy k poľnohospodárstvu a podnikaniu na vidieku. Táto skúsenosť nám prináša odborný rast, samostatnosť, jazykové zručnosti a nové priateľstvá naprieč Európou. Erasmus+ nie je len o cestovaní, je o rozvoji, praxi a budúcnosti našich študentov. Odbor Podnikateľ pre rozvoj vidieka ti dá praktické zručnosti, podnikateľské myslenie a skúsenosti, ktoré využiješ kedykoľvek. Na konci štúdia získaš maturitné vysvedčenie s výučným listom, vodičským oprávnením na traktor, s ktorým si schopný viesť prácu v poľnohospodárskych podnikoch, službách alebo vlastnom podniku. Ak chceš tvoriť a viesť projekty, neváhaj a pridaj sa k nám.